Ahojte priatelia, som veľmi rád, že vám môžem opäť ukázať ďalšie naše auto, ďalšiu individuálnu prestavbu Tania Vance. Takže dnešné auto, ktoré si ukážeme, je opäť Mercedes Sprinter. Dnes to bude vo verzii L2, 6-metrová dĺžka H2, klasická výška vo vnútri 1,90 m, krásnej zelenej farbe a offroadovej úprave. Sme v krátkej verzii L2 H2 stále pre 4 osoby, to znamená, že posteľ v tomto aute bude na šírku auta a aby sme mali posteľ aspoň 1,95 m dlhú, namontovali sme na obe strany rozšírenia stien, dizajnovo veľmi pekné z jednej a z druhej strany. Keď sme sa bavili o tom, že je to offroadová úprava, tak si môžeme pozrieť, máme vlastne vzduchové prúženie, štvorkolka od Mercedesu samotná je oveľa vyššia, čo je z diaľky krásne vidieť. Máme offroadové schodíky, tentokrát sú ale pevné. Zároveň tie schodíky robia aj ochranu prahov a v prednej časti máme ešte nahodený ochranný rám a takisto dodatočne nám pribudnú ešte prídavné diaľkové svetlá. Hore nad dverami markíza, tak ako na väčšine aut, tá si myslím, že by nemala chýbať. Tu by som ukázal ešte jednu veľmi dobrú vec, väčšina z vás ju určite z Mercedesu pozná. Je to elektrický doťah dverí, nie elektrické dvere, ale elektrický doťah dverí, čo je pri dodávkových autách veľmi dobrá vec, pretože keď ráno ten, kto prvý stane a chce už vybehnúť vonka, nechce zobudiť všetkých ostatných, nemusí s tými dverami trieskať, môžeme si to ukázať. Vítajte vo vnútri. Ako sme spomínali, sme v krátkom Mercedese L2 H2. Tomu je teda prispôsobený aj ten interiér pre 4 osoby. Všetko je ako keby trošku menšie, ale na druhej strane stále akoby v tom malom priestore si ukážeme, ako sa vieme zmestiť 4 sedenia a 4 miesta na spanie. Sedačky môžete vidieť krásna žltá farba, čiže tak ako vonku sme mali krásnu zelenú, tak znútra máme krásny žltý interiér a môžeme ísť teda na to. Takže vidíte, že ja sedím teraz na otočnom vodičovi, takisto je otočná spolujazdcová sedačka, už sme si to viackrát spomínali, je to veľmi dobré, keď sú pilotné sedačky otočné, pretože my získame veľmi veľa priestoru a nielen opticky, ale aj reálne, naozaj máme meter k dobru, hej, že ja už teraz sedím niekde v kabíne. Za vodičom teda stolík, za stolíkom naša rozkladacia dvojsedačka, takisto očalúdená v žltej farbe, aby ladila k všetkému ostatnému. Opäť naša dvojsedačka posúvateľná, rozkladacia, nastaviteľné operadlo, áno, vieme si ho dať viac dorovna, viem si ho viac nakloniť, keď ju posuniem dopredu. Tak viem nakloniť ešte viac dozadu, aby sa nám sedelo príjemne, zároveň sa celá sedačka dá vysunúť ešte celá do uličky, takže naozaj variabilná. Nadsedím naše odkladacie skrinky, klasický teda dvojodvierok, takisto máme jednu skrinku aj nad kabínou. Naše madlá so zámkom, aby sa teda počas jazdy dvere neotvárali a ešte potom vždy robíme odkladaciu poličku na rôzne drobnosti, tých je vždy veľa a odkladacích priestorov na drobnosti nikdy nie je dosť. Na strope máme strešné okno s ventilátorom. My sme v tomto aute robili vlastne len jedno strešné okno, pretože celé auto je nachystané na prípadné domontovanie výklopnej strechy. To znamená, že pod stropom je zabudovaný pevňovací rám, čiže keď sa zákazník rozhodne po prvej sezóne, povedzme, že áno, ideme do toho, chceme výklopnú strechu, tak my urobíme väčší otvor a všetko je pripravené na to, aby sme osadili väčšiu strechu. Takže kvôli tomu len jedno strešné okno. A tým, že máme len jedno strešné okno, tak sme ho spravili rovno s ventilátorom 12V. To znamená, že vieme si to kedykoľvek zapnúť. Výhoda tohto okna s ventilátorom je, že buď fúka ventilátor zvonku dovnútra, alebo fúka znútra dovonka, viem si spraviť prievan. A ďalšia vec je, že intenzitu sily toho ventilátora si vieme nastaviť. Je tam nejakých 6 alebo 7 polôch. Takže ako som spomínal, skrinka nad kabínou, takisto veľký odkladací priestor, zatvárateľná, mohla by byť aj otvorená, ale my väčšinou to robíme s dvierkami. A tento priestor nad kabínou využijeme na to, aby sme sem osadili ovládacie panely, respektíve infopanely, takže máme tu na ovládanie od kúrenia. Väčšina z vás určite pozná. V tomto aute máme teraz zabudované naftové kúrenie, môžeme to takto nastaviť a kúrenie sa same spustí. Potom máme infopanel, kde si vieme pozrieť, aký máme stav batérií, takže teraz máme interiér batérie nabité na 90%, vieme si pozrieť, aký máme odber, chladnička nám neberie nič, kúrenie teraz sa zapína, takže má okolo 3 až 4 A odber, svetlá nám berú 4 A, nepriame osvetlenie takisto, čiže vieme tu mať vypísané všetky rôzne spotrebiče, ktoré majú nejaký odber. A ďalej tu nám máme napätie štartovacej baterky, máme tu na pitnú odpadovú nádrž, teraz sú prázdne, máme tu na teploty vonkajšia, vnútorná teplota v chladničke, teplota na baterke, všetky veci si vieme vlastne skontrolovať. Posledný ovládací pánok, ktorý tu máme, je od meniča. Máme vlastne menič 12x230, čiže keby sme stáli kdekoľvek v divočine a potrebujeme si dobiť nejaký notebook alebo máme nejaký malý kávovar a chceme si spraviť kávu bez problémov, si vieme vďaka tomuto meniču urobiť
kávu aj na 12 V alebo z 12 V. Na opačnej strane, tak ako väčšinou máme pri vstupe do auta kuchynku. V tomto prípade malé auto, krátke auto, čiže krátka kuchynka, ale stále máme várič s 2 horákmi a takisto aj dostatočne veľkú výlevku. Popri tom nám ešte vyšli 3 šuplíky, takže prvý pličí na príbor a ďalšie 2 na nejaký riad a na nejaké hrnce. Za kuchynkou máme potom osadenú chladničku, kompresorová chladnička na 12 V, 90 litrová s mraziačikom a nad chladničkou máme potom šatníkovú skrinku. Za dvojlavicou máme osadenú kúpeľňu, krátku, je vlastne kompaktná, to znamená, že vždy vojdete rovno do vaničky a buď teda sa sprchujete, alebo používate vecko, alebo používate umývadlo. Čiže také svetielko, tak aby sme mali viac svetla. Úplne v zadnej časti máme teda posteľ, ako som spomínal, vďaka rozšíreniam môžeme mať tú posteľ dlhú až 1,96 m. Musíme ju mať na šírku, pretože sme v krátkom aute. Je robená tak, ako ju robíme väčšinou, to znamená, že stredná časť je vyklopná naľavo napravo, to si potom môžeme ukázať odzadu. Má šírku 1,40 m pri ramenách alebo pri hlavách a 1,20 m pri nohách. Na zadných dverách by som vám rád ukázal nosič na bicykel, respektíve nosič na rôzne doplnky. Vieme tam uchytiť rezervu, vieme tam uchytiť nejaký prepravný box. Je to držiak, ktorý nám dodal zákazník a on si teda na ne domontuje aj všetky tie doplnkové veci. Ale by som chcel ukázať, že sme vlastne dávali ešte takýto bezpečnostný zámok. Teraz keď toto zatlačím, tak bude zámok zamknutý. No a keď sa pozrieme dozadu, takisto pohľad, ktorý už poznáme. Napriek tomu, že sme v krátkom aute, vďaka tomu, že nemáme plynové fľaše, tak nemusíme to tu mať až tak strašne hlboké. Ten priestor sme využili vlastne na inštaláciu elektriky. Na opačnej strane na blatníku máme nádrž tak ako väčšinou. Napriek tomu, že sme v krátkom aute, tak naozaj si myslím, že stále máme ešte dostatočne veľkú garáž. A keby sme potrebovali dlhšiu, tak zase deliaca priečka robená našim spôsobom, demontovateľná. Vytiahneme 4 závlačky a celá tá priečka môže ísť preč. Plyn potrebujeme jedine na varenie, to znamená, že nám stačí 2,5 kg fľaša, na tu sme teda získali priestor tu vzadu. No a ako som spomínal, na ľavej strane máme kompletnú elektroinštaláciu, 2x150 Ah lítiová baterka, dobíjačka, booster, pre rýchlejšie dobíjanie a takisto aj menič a samostatná dobíjačka pre motorovú batériu, pretože pri týchto nových Sprinteroch je veľmi veľká spotreba energie aj z motorovej batérie a potom sa stáva, že aj o 10 dní zhruba už sa začína motorová batéria vybíjať, takže dávame ešte dodatočnú dobíjačku samostatnú len čisto pre motorovú batériu. Ja vám ďakujem veľmi pekne za pozornosť, dúfam, že sa vám naša prestavba páčila. Ak by ste aj vy chceli mať svoju vlastnú individuálnu prestavbu Taniavenc, neváhajte nás kontaktovať na kontaktoch pod videom.